Ciao, Švekra. Ciao. Ciao, Švekrin stari. Utoriše oče. Pardon, oče, mami. Pa najci tu dneška idzeš, Čevo. Daj Boh da silu tvojemu žerjavu. Amen. A čo mi zaš do roboty ešte teraz? Rukavice som sebe zapomnul, bez nich hore nevidzem. A máme teraz kus voľnejšie rozpisy, tak budem aspoň veci doma. Jak voľnejšie rozpisy? Stavbe vedúci dneska povedal, že termín ukončenia sa odkladá o pol roka. Ja mu vysvetlím Božiu voľu. Šéfe, poď sa tu. Švekro, ale to, že chodzíš s farárom ešte neznamená, že si farárka. Abo... Šéfe, poď sa za mňa. Že by si schopnosť byť s Božím vyslancom na zemi prenašala pohlavným stykom? Čo? Zavrite oči a sluchajte. Čo? Však ja som vo robote. Šéfe! Je tu v piči. Juj! Slávku, ísť, dá co robiť. Si nám plamala vidlice na bagri. Boha, jak si môže zlamať metrová oceľová vidlica, kurva? Juj! Bože, to tej vidlici zmocnili temné síly. To tú vidlicu sebe bere Satan, že by ju jak trojzúbec... Ale vidlica na bagri nevypátra jak trojzúbec. Ja znám. Myslím symbolicky. Pravda je, že šeruháce tým, že strimujete opravu kostela, že by ste vypili vece borovičky. A toto není pravda. Tychnice na mne. Proste páni zláta, že ja sebe masirujem ďasno so borovičkovou masťou. Myšku, idz so s tým do servisu. Zatvorte toto oči. A sluchajce. Teraz sluchajce ten krik. To ten krik Boha, ktorý prišiel o svoj dom v Trebišove a vidí tú vašu lehostajnosť. Zrobíte to v termíne, že by som vám požehnala. Pani Dubinská, však Vilém chodíce so svarárom. No. Znáte, co mi utvorí Boh? Že musíte na to tých vidlicoch zrobiť častejší kontrolu polohovacích guličkoch. Že by sa vám to netarhalo. Co? Hej, dobre, utvorí. Slavo! Ďuro! To fajne, že robíte zadarmo. Boh vám zaplac. Jak zadarmo. Jak pán Boh. Pozdravujte Ivetku.